Všetky hriechy, duchovní otcovia hovoria, vychádzajú z jedného hlavného hriechu, hriechu pýchy. Od toho hriechu sa odvíjajú všetky ostatné hriechy. A to je ten egoizmus. Od toho sa rôzne odtienky odvíjajú. To sú, máme 10 Božích prikázaní. To sú hriechy proti láske. To znamená, my sa najviac prehrešujeme proti láske. Proti tomu, že nemilujeme. Že málo milujeme. Že zanedbávame lásku voči Bohu aj voči blížnym. Toto považujem za jeden taký veľký náš hriech, ktorý máme. A od toho sa odvíjajú ostatné, podľa mňa, kto, aké hriechy máme. Tak máme veľa, každý má tých hriech. Oni sú v tom, viete, v tom desatore, v tom dekalogu sú obsiahnuté. O vzťahu k Bohu, o vzťahu k bližným. Či je Boh môjim Bohom naozaj? Či nemám falošných bohov? Či nestojím na falošných predstavách, nestávam na falošných predstavách o Bohu? Boh ako tyran, ako nejaký policajtko, ako nejaký deduško, ako nejaký, neviem, nejaký, poviem, melancholik, alebo, rozumiete, nejaký človek, ktorý je zasnený a tam hore niekde ho nezaujíma, čo tu my žijeme. Rozumiete, to sú falošné predstavy o Boha, ktoré my si povytvárame. A potom samozrejme, že my sa miniame svojmu cieľu, lebo nepoznáme tú pravú podstatu, nehľadáme, že Boh je láska. Že Boh je ten otec, ktorý čaká na toho strateného syna z podobenstva u Lukáša. Toto je možno, čo ja považujem za náš taký najväčší hriech. Že nemilujeme dostatočne. A že nás to ani potom ani nejak nezaujíma. Žijeme si svoje. Láska, áno, dobre, vieme sa milovať, miluj svojho blížneho. Toto je najväčšie prikázanie lásky, hovorí Kristus. Miluj Boha. Milovať Boha, budeš Boha celého svojho srdca, svoje mysle, svoje duše a svojho bližne ako seba samého. Z toho potrebujeme my vyznávať, či naozaj milujeme Boha a bližných. Ako seba samého a či seba milujeme. Častokrát myslíme, že to a my sa potrebujeme, častokrát seba nemilujeme, nemáme sa radi, neprijímame sa. Taký, aký sme, neprijímame sa. Potom samozrejme ťažko je milovať aj iných, lebo ja mám problém sám so sebou. Neviem si odpustiť. Neviem si odpustiť celý život, sa prenasledujem a utekám sám pred sebou. Musíš prijať, že si taký. Taký sme, až to sú naše limity.